Takže dámy a páni, vítajte pri ďalšom videu po veľmi dlhej dobe na tomto kanáli. Moje meno je Ivo, tady už stojí naše veľmi známe Lil N a týmto by som vás chcel privítať pri takom znovuzrodení tohto kanálu a v tomto videu si vlastne povieme, čo všetko vás vlastne čaká a dávam tu aj menší zostrih. Takže vlastne čo vás všetko môže čakať, budú to už či už autovlogy alebo v budúcnosti aj motovlogy. Potom určite to budú videá z rôznych zrazov, na ktoré vlastne pôjdeme, taktiež aj nejaké tipy, triky, aj budeme točiť ešte úpravy, ktoré sú plánované na tomto aute. Určite nezabudnite hodiť odber a zvonček, aby ste nič nového nezmeškali, pretože to bude určite stáť za to. Sám ešte neviem, ako to bude fungovať, pretože teraz momentálne točíme na pixelovú kameru, takže teraz vám sem hodím krátky zostrih, čo vás bude čakať a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže toto bol krátky zostrih toho, čo tu vlastne môžete očakávať. No a ja už sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu. Takže čaute. Hej, tež som si myslel. Aj toto tam musíš dať. Do trojky to dáva, dobre.